len chcem jednu vec povedať, čo je pre mňa dôležité. Slováci nie sú arogantní, nie sú ani žiadnym spôsobom ľudia, ktorí chcú šíriť nenávisť, chcú šíriť hoaxy alebo adorujú nejakú zločineckú veľmoc. To sú bohužiaľ ľudia, ktorí nám teraz vládnu, ale nič netrvá večne. Ja verím tomu, že Slováci, ktorých je viacej, sú tí citliví, sú tí, ktorí vždy budú bojovať za spravodlivosť a za demokratické princípy. A tak nás berte, prosím vás. A čo je ešte jedno príslovie, múdri ľudia sa učia z chýb iných. Tak vám držím palce pri voľbách.